Prevoduje posledná 5. rozkladba disciplíny 50 metrov bez siahu. Ženy začínajú ďalšiu disciplínu, ktorou bude 200 metrov voľným spôsobom muži. A prvú rozkladbu uvidíme. Dráha 1 Luboš Peder, dráha 2 Tomáš Lapsko, dráha 3 Samuel Kunovský, dráha 4 Tomáš Vídl, dráha 5 Jakub Kovačevský, dráha 6 Boris Habrka, dráha 7 Adam Helvik, dráha 8 Marko Primorac. A víťazkou poslednej rozkladbu 50 metrov prosia ženy časom 32,70 stáva Andrea Kormaníková. Slovenský rekord disciplíny 200 metrov voľným spôsobom mužov je dosť pradatý. V roku 86 za seniorov Marcel Gier v čase 1